V tejto časti sa pozrieme na veľmi citlivú, ale dôležitú tému. Čo robiť, keď sme svedkami kyberšikany alebo online obťažovania? Zameriame sa na to, ako žiakom pomôcť rozlíšiť pasívne prihliadanie od skutočnej pomoci a ako s triedou bezpečne a zmysluplne viesť diskusiu o tom, čo môžu robiť, keď sa ocitnú v takej situácii. Žiakom môžeme pomôcť pochopiť, že aj keď nie sú priamymi aktérmi nepríjemnej situácie, ich postoj a reakcia má veľký význam. Dôležité je ukázať, že nie vždy existuje jedna správna odpoveď. Každá situácia môže byť iná. No aj v online priestore môžeme prejaviť láskavosť, solidaritu a odvahu. Pracujeme s modelovými situáciami, ktoré môžu byť pre žiakov dôverne známe. Z hier, školských blogov či sociálnych sietí. Žiaci pri každej situácii rozhodujú, či ide o konanie prihliadajúceho alebo pomocníka. Potom diskutujte o tom, ktoré odpovede boli najťažšie a prečo. Vysvetlite im, že hoci niektoré reakcie môžu pôsobiť neutrálne, v skutočnosti môžu situáciu ešte zhoršiť. Mlčanie a nečinnosť niekedy znamenajú súhlas. Žiakom môžeme ukázať, že byť pomocníkom neznamená ísť do konfliktu, ale že existuje mnoho spôsobov, ako sa zachovať láskavo a statočne, aj v digitálnom prostredí. Uvedomenie, že aj malá reakcia môže niekomu výrazne pomôcť, je dôležitým krokom k tomu, aby sa z pasívneho pozorovateľa stal aktívny ochranca. Zamyslite sa, aké prostredie majú vaši žiaci na to, aby vedeli niečo povedať, keď sú svedkami nespravodlivosti. Pripravte si jednu situáciu z vlastnej praxe alebo reálneho prípadu, ktorú môžete s triedou prejsť podobným spôsobom. Je to výborná príležitosť nielen precvičiť reakcie, ale aj podporiť empatiu, odvahu a spolupatričnosť medzi žiakmi.